Ďalší kolobežkár. Idem si posvietiť na ňu troška. Dobrý. Zdravím, poďte troška ešte na bok. Čo sa stalo? No, my pozrieme aj iné veci, ale myslíte, že to je správna obuv na kolobežku? Viete, len ja bývam túto nedaleko a idem len do obchodu, takže som sa len tak narýchlo nejak obliekol. Na rýchlo ste sa obliekli? Príľbu, asi si novú máte, o 2 číslo menšiu. Chrániče futbalové, to tiež je na rýchlo. Lakťačky máte ako keby, ja neviem, na skateboard idete, alebo podľa mňa toto dlho trvalo, mohli ste sa aj obuť. A tak stále je lepšie, nie? Že mám aspoň niečo na sebe a pozerám iných kolobežkárov a tí napríklad chodia úplne, že tiež chodia v šlapkách a bez chráničov. No dobre, ale zastavil som ich, či vás? No mňa. Dobre, týmto topánkám a k tomu sa vrátime ešte, ideme ďalej. Viete o tom, že podľa nových predpisov treba mať PZP aj na kolobežku, ste si toho vedomí? PZP na kolobežku? Akože prepáčte, ale to som ešte ani nepočul. To ani čo sa stretávame my partia kolobežkárov, tak nikto nemá. Takto, tak vy ste viacerí. Tento váš kruh kolobežkárov, ktorý seriete na predpis. Ale Teraz ja rozprávam a potom môžete vy. No. Dobre, tak na všetkých vás, aj s vašimi helmami, si posvietím. Dobre, ale ako keby som ja za ním mohol, ja som sám samostatný a proste ja nemôžem za nich, ako oni chodia, to si treba riešiť a ja si zodpovedám sám za seba. Ich zastavíme potom, teraz riešime vás. Takže vám vystavíme blokovú pokutu. Ako to budete platiť? Kartou či v hotovosti? Kartou? Ja nemám ani hotovosť, ani kartu. A v obchode chcete ako platiť? Čistou príľbou. Tak ja som si to išiel napísať na sekeru tam, ich poznám. Čo nemá na vás nervy už? Vypadnite. Hej, ale dopredu sa kúkaj!